Čo je to thajský box? Takže thajský box je to bojové umenie, ktoré pochádza z Thajska, ako už napovedal samotný názov, ktorý v thajčine vlastne sa vyslovuje ako Muay Thai. Toto bojové umenie vzniklo zhruba pred 800 rokmi, alebo datuje sa spred 800 rokov prvé zmienky o tomto bojovom umení, kde je to vlastne národný šport Thajského kráľovstva. Je tam veľmi populárny a veľmi rozšírený. Je to bojové umenie u 8 končatín. Toto bojové umenie vlastne využíva peste, lakte, kolena a nohy. Na Slovensku sa datuje zhruba pred asi 20 rokov prvé zmienky, kde vlastne jeden z prvých, ako takých prvých klubov, bol vlastne jeden aj náš klub. Čo ťa priviedlo k tomuto športu? Priviedla som sa k tomu ako keby sama, proste videla som, ako niektorí ľudia čo dokážu, ako sa vedia biť, brániť a vždy ma to ťahalo, tak som si povedala, že to musím skúsiť aj ja, lebo som sa proste už od mala chcela vedieť byť. Snažíte sa cvičencov naučiť niečo viac, alebo je to len čisto o boji? Snažíme sa našim cvičencom dávať nielen fyzickú kondíciu a fyzickú silu, ale snažíme sa takisto, aby rastli aj mentálne a aby vlastne vytvárali si taký pozitívny prístup k životu ako takému a celkovo k veciam. Aby mali bojového ducha, aby sa snažili ísť dopredu vo všetkých oblastiach vlastne svojho života, nielen v tom športe ako takom. Thajský box u nás v gyme je prístupný všetkým, to znamená mužom aj ženám a bez rozdielu, bez vekového rozdielu, čiže môžu prísť od malých detí cvičiť až po dospelých a starších ľudí. Každý si tu nájde určite to svoje, čo vlastne chce, čo chce od tej telocvične dostať, tak to si tu určite nájde. A týmto by som chcel aj všetkých pozvať, aby neváhali a prišli si k nám zacvičiť, vyskúšať thajský box ako taký, alebo len si zlepšiť kondíciu.